Sofokles, Antigona. Nešťastný kráľ Oidipus zabil otca a oženil sa s vlastnou matkou. Vzdal sa vlády v Tébach. Vlády sa ujal brat jeho matky Kreón. Oidipovi synovia Polyneikos a Eteoklés, bratia Antigony a Iesemény, bojovali o vládu nad Tébami. Polyneikos opustil vlast a o nejaký čas sa vrátil s vojskom, aby sa zmocnil vlády. V boji padol on i jeho brat Eteoklés. Nový vládca, ich strýko Kreón, zakázal Polynejka pochovať, lebo bojoval proti vlasti. Antigona sa vzoprela Kreónovmu príkazu a brata pochovala. Na príkaz rozhnevaného Kreóna dajú Antigonu zaživa zamurovať v skalnej hrobke za mestom. Jej snúbenec Haimon, Kreónov syn, presvieča svojho otca, aby odvolal nezmyselný príkaz. Ponáhľajú sa za Antigonou, ale nájdu ju mŕtvu. Obesila sa na závoji. Haimon prekľaje otca a prebodne sa mečom. Keď sa to dozvie jeho matka Eurydika, aj ona spácha samovraždu. Až vtedy si Kreón uvedomí svoju vinu a celý život trpí výčitkami svedomia, pretože spôsobil smrť svojich blízkych.